Zdravím všetkých hráčov Virxu. Takže dnes si ukážeme, ako opraviť chybu v konfigu, čiže to rozlíšenie, ak je nejako zlé a pravdepodobne vám nejde config, tak jednoducho kliknete na betin2.cfg, otvoríte to v nejakom textovom programe textového editoru. Tak, tu si zmeníte túto hodnotu. Áno, čiže my teraz máme 1280 na 1024, zmeníme si to na 800 x 600 napríklad. Uložíme. Tak, a teraz zapneme hru. Tak nám to pekne pôjde. Vidíte? Veľký obraz. A tak. Takže toto by bolo k tomuto návodu všetko. Ak nájdete nejakú chybu na tomto serveri Virx, tak vy samozrejme ohláste na našom fóru. Takže ak vám to nepôjde, tak to pre nás stavte ohľadne 2.cfg.